Hore, vozom, hore. Hore, vozom, hore. Do voza. Máš v linke, máš. Tak, ja vás všetkých zdravím. Po dlhej dobe tu máme nejaké to ťahanie hore kopcom lanovkou. Je to oveľa lepšie, než dole kopcom ťahať. Všetko mám pekne za hrubý koniec navalané. Prídem, len pekne zapnem. Maximálne, čo sú tie také hrubé rozvežené na nejakú dĺžku. Keďže hore je LKTčka, aj tak, kde môžem moc do seba zapínať. Lebo hore ťaha do brehu, aj tak sa to všetko navijakuje. A tak, pomaličky to ide.